raz jeden zámoček, bol raz jeden hrad. Tak sa začínajú príbehy, ktoré sú možno len v rozprávkach. Chcem vám však porozprávať o takých hradoch a zámkoch, čo stoja dodnes. Tak poďte, poďte sa pozrieť. Nedaleko mesta Prievidze sa vypína Bojnický zámok. Kedysi dávno tam býval gróf Ján. Bol veľmi bohatý, ale mal jednu zvláštnu vlastnosť. Vždy mal takú náladu, aké bolo práve vtedy počasie. Keď bola modrá obloha a usmievalo sa slniečko, usmieval sa aj gróf. Ale keď sa objavili na oblohe mraky, aj gróf sa mračil. Ak bola dokonca búrka, bol nazlostený až. Gróf Ján mal nadovšetko na svete rád slnko. Ale čože mal robiť, keď je schované za mrakmi, alebo je ukryté v čiernej noci? Už to mám. Kúpim si svoje vlastné slnko. Ale od koho? Komuže patrí? To musia zistiť sluhovia. Pán gróf, slnko sa nedá kúpiť ani vyrobiť. Ale ak by ste naozaj chceli, urobil by som vám čosi, čo by bolo naozaj len a len vaše. Ba žiarilo by vám aj vtedy, keď je všade vôkol hlboká noc. Pravda, že ak máte dostatok zlata, lebo je to veľmi, veľmi drahé. Joj! To by naozaj stačilo. Tak, keby ste chceli... Ale slúbte, než bude práca hotová, nik iný sem nesmie vojsť okrem mňa. Thank you.
Grof bol nadšený. Nevedel sa na tú krásu vynadívať. Zlatá povala žiarila ako naozajstné slnko. A tak, keď nesvietilo vonku slniečko, alebo bola nebodaj búrka, gróf Ján sa už nemračil. Stačilo sa predsa pozrieť a gróf sa tešil, ako by mal naozaj nad hlavou jasné, horúce slnko. Možno to bolo tak, a možno inak. Kto vie? Ale na Bojnickom zámku majú dodnes zlatú povalu, čo žiari ako slnko. No kto neverí, nech tam beží.